ポッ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 ポ
Do łóżka, dobra. Powiedziałeś z boku? Niam. Hej. Wow. Wow. Mam jeszcze jedną taką składbę, ale to ta trwa 20 minut. Macie chwilę? Tak mamy, zahrám. To kým sa stroj zahraje, bude akurát. Sem by mali položiť toho holuba a ten by mal robiť, že cukru, cukru. On by len prisypával, vieš? Cukru, cukru. A prisypal stále. Mám čisté ručky umyté, prisáhám, som si včera umýval. Aký máš? Aby ti nezlomilo vietor. Myslím, že počas babieho leta by toto by lietalo vzduchom a ty sa je taký zacukrovaný, zalepený by si chodil. A tie osy by sa na teba lepili. Taká meditatívna činnosť. Úplne. No, k tomu musí ísť tá hudba. A pamätáte, my sme to jedli ešte potom počas celého tajného hostia. Pamätáte si to? Áno, aj tajný host si to pamätá. Aký je to cukor, tento cukor? Ružový. Dívaj, odkiaľ ťaha. Čo si? A ťahaj. Wow. Pozor, pozor. Joj, dá sa vám tam... Zašpocelo. Zašpocelo. Something like this. Zašpocelo. O, ja pozri sa. To je super. Pozri. Ty sa vlastne hráš s obláčikmi. 10 sekúnd. Je to Zuzka. Dáš to? Vítam. Teraz, keď tancujem, môžem všetko. My tanečníci, nie, ďakujem. Ty to vytancuješ. To vyzerá ako hlava niekoho. Ja si prosím také LS-ko. To je taký účest zo 70-tych rokov. Ďakujem krásne. Pán Hudák si dá XL-ko? Alebo taký fascinátor. Ja prosím, ja naozaj len takú, len naozaj testovaciu vzorku. A čo si, one v rysovačke, Miško? Mhm. Hej. Ide na súťaž. S Miroslavom na prechádzku idem. Samo, a to má aj nejaké príchute? Toto je... Toto je konkrétne malina alebo jahoda. Jahoda, jahoda, jahoda. Ale dajú sa zvyčajne namiešať skoro hociaké príchute. No, brinzová. Mrkva, brinza. Ešte neviem, nepočul som ešte o nej. Samo nám nakrmi našich hádačov. O, ďakujem, naozaj, ďakujem. Na taký jeden jarmok potrebujete, koľko vedie rok toho cukru? Tak chodí vám také skôr promo akcie, keď sú napríklad otváračky nejakých, buď z nejakého obchodu. Pumpy. Hoď z čoho. Niečo sa otvára. Čo sa dá otvoriť. Tam sa zvyčajne vytočí okolo tých aj 1000 W. Wow. 1000 W. Je to fantastické, ďakujeme. Samuel Kováč je výrobca cukrovej vaty. Sám to ďakujeme veľmi pekne. Ďakujeme.